Chcete vodu? 45, 46, 47, Myši, žiješ ešte? 33, 32, 31, 30, 29, ako si to úplne užíva. 28, podrží sa na ten výraz stále, neuvidíte. 27, a to všetko poguláši a popstruholi. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, dajme si do ucha, daj do ucha, Adri, poď, 7, 6, 5, 4, strašne veľa to stálo, 4, 3, 2, 1, 0,8, 0,7, 0,6, 0,5, 0,4, 0,3, Miša ešte daj jednu, 0,2, 0,1, stop! OK, ideme počítať. Miško, nemám umyté ruky, ale nevadí. Kto to po mne chce? 1, Miško, pozri. 1, 2, 3, 4, Michal zelo 5 palaciniek, zatleskáme. Ruči, 1, 2, 3, 4, Jakub, ty si sa usmieval, ale teda schudaj hutek. 3, 4, 5, 6. Jakub, 4 palacinky, zatleskáme. Miška, 1, 2, je to možné, to sú kyselinarí. Vy to máte v rodine, toto. No a posledné, Adrika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2,5 palacinky, Adrika. Vyhrávajú. Zase internacionáli. Tak ako petangu a získavajú. 10 palaciniek. Áno. Ešte ich dojedia. Získavajú. Čo mám povedať? Máme iba jednu cenu, musia ďalej jesť. Áno. Že máme iba jednu cenu, čo sa môžu podeliť doma v rodine. Áno, môžu súťažiť ďalej. Ja si myslím, že Miška za odmenu naučí Richarda salsu. Áno. To je cena. A Richard dostane cenu. A Richard dostane akú cenu? Sladkú cenu. You have to eat this right now. Zatleskáme. Merci beaucoup.